práve sme dorazili do Rogožnice, čakáme, kým sa nám pripraví apartmán, zatiaľ sa ideme prvýkrát dokúpať. Naozaj krásny štvorhviezdičkový apartmán. Ideme na pláž. Prvý deň, prvé more, top! Takže dneska sme boli priamo v Rogožnici v centre, v pohode plážička, ale čo je dôležité, tak boli sme si skočiť v Dragon's Eye, čo je naozaj krásne jazero v strede. Takže, to je to. Volám sa Patrik, toto je Jackass. Akože pôvodný plán bol, že každý deň budeme grilovať. Ale reálne sme sa k tomu dostali až dneska. Dneska je utorok. Tretí deň. Nejak sme sa stále furt zasekali na osadlíkov z Katanu a spaní. Ďalší deň pred nami, dneska je streda, ideme asi na pláž, neviem, 400 metrov ďalej, kde je konečne tieň a vyzerá byť oveľa krajšia. Určite stade budú nejaké pekné zábery. Zase sa vytrpeme asi o jednej z domu, čo je fakt hrozné, ale v pohode, keďže sme na pláži až do nejakej zhruba 6-7. Prepínam. Dovolenka v Chorvátsku je v podstate stále o tom istom. Človek sa ráno zobudí, niečo zje, vychystá sa na pláž, tam stráví celý deň, potom večer príde na izbu, osprchuje sa, naje sa a večer si pozrie nejaký film a ide spať. Alebo ako my, každý večer si zahráme jedných osadlíkov z Katanu. Perfektná hra. Ty vole, prečo sme si dali do 12, keď môžeme hrať do 10? Ešte nikto nevyhral, ty vole. Sme v Rogožnici, čo je veľmi pekné mesto, neďaleko Primoštenu, asi 40-50 km od Zadaru, neviem presne. Je tu krásne. Naozaj. Ako v celom Chorvátsku, voda je krásna, čistúčka, perfektná, osviežujúca. Naozaj, naozaj skvelé. Vyzerá tu top stravovanie doma, úplne v pohode. Ceny sú tu tak o 50% viac ako u nás, ale dá sa to prežiť, keďže je to dovolenková destinácia. Inak nič, proste dni sa opakujú, stále si kúpeme, ale čo ma naozaj teší, že je, že si každý deň odpalím drona. Ready to start. Press and hold the start stop button. 3, 2, 1. Konečne sme sa dneska vytrepali z domu, balíme sa a už odchádzame. Dnes výlet do pre mňa jedného z najkrajších miest v celom Chorvátsku,
a to je Primošten. Je to naozaj krásne mestečko, dva poloostrovy, jeden tam sú iba stromčeky, na druhom je staré mesto. Je to naozaj, naozaj krásne. Tak konečne sme v Primoštene. Voda je perfektná a vlny sú úžasné. Primošťan opäť nesklamal. Pravil som si, či k Primošťanu treba ešte niečo povedať, veď toto mesto hovorí samé o sebe. Ale musím tie dronové zábery nejako uviesť, takže predstavujem vám Primošťan. Posledný večer, slnko zapadá a ako highlight tohto večera nebudeme grilovať, nebudeme nič variť, ale ideme sa konečne do reštiky najesť. Dúfam, že nám navaria niečo dobré a že si neobjednám nejakú sprostosť. Auto akurát niekto naštartoval, takže poďme na to. Nakoniec nejdeme do Rogožnice, ale sme skončili v našom obľúbenom Primošťane. Určite tu bude jedlo vynikajúce, lebo tu je fakt všetko vynikajúce. A paslnka. A fotobombery. Takto na záver vlogu by som len povedal, že dovolenka bola skvelá. Tento pobyt obsahoval všetky elementy, ktoré by dovolenka mala spĺňať. Kúpali sme sa, šnorchlovali sme, opalili sme sa, najedli sme sa, zabavili sme sa. Naozaj, bolo to super. Príjemná dovolenka v Chorvátsku. Čakajú nás promócie, potom voda. Adios, mučáš.